Mariana a Juraj. Teraz prichádza taká chvíľa, že budem rozprávať ja a vy budete počúvať. Ale potom bude zmena. Vy budete rozprávať a všetci budú počúvať. Povie, nepovie. Možno aj nejaké stavky si niektorí urobili. Ideme si po nevestu. Daj nožku. Nesedí. Ja ani neskúšam. Ja si rovno berem. Je to možné? Je to možné.